Milé dámy a páni, milí priatelia, pokračovanie v dnešnom modeli financovania cirkví a náboženských spoločností len prehlbuje komunistický model kontroly a závislosti cirkví a náboženských spoločností od totalitného politického režimu. Aj papierovo demokratický štát vie tento mechanizmus štátneho financovania využiť alebo zneužiť. Práve preto je dôležité vidieť, že bez ohľadu na vládnu garnitúru, takto už ako bolo spomenuté, 35 rokov Slovenská republika zabúda na ambíciu nežnej revolúcie, cirkev a štát de jure aj de facto oddeliť. Zachovávaním dnešného modelu financovania štát vypočítavo zapcháva ústa tým, ktorí by mali prorocky, neohrozene a pravdivo upozorňovať a pomáhať ľuďom jasne a neskreslene vidieť cestu, pravdu a život. Práve cirkvi a duchovné autority by mali mať slobodu hovoriť a stáť na strane prenasledovaných a znevýhodnených. Na strane tých, čo pociťujú nespravodlivosť, sociálne ťažkosti, či na strane pred vojnou utekajúcich migrantov. Medzi nami žijúcich cudzincov, detí a týraných žien či ubitých bezdomovcov. Na strane urážaných jednotlivcov či celých skupín obyvateľstva, ktorých väčšina nechce, nemá ich rada, má voči nim predsudky a chce sa ich povestným buldozérom zbaviť. Preto ich každá vláda vie použiť ako ľahký terč nenávisti a vinníka vlastných zlyhaní. Navyšovanie štátneho príspevku pre cirkvi a náboženské spoločnosti v novom štátnom rozpočte je pokračovaním v tomto prístupe. Biskupy, kňazi, kazateľky a kazatelia majú aj naďalej opatrne mlčať, lebo štátne milióny im umožňujú nedôstojne, ale predsa len fungovať. Tento komunistický vynález skrotenia prorockého hlasu duchovných lídrov však našu spoločnosť a aj veriacich rozdeľuje. Postupne vidíme, že aj keď to vyhovuje mocným a papalášom, nám, bežným ľuďom, to nestojí za to mlčať, keď mocní šliapu po pravde, spravodlivosti, po právach slabých a ubližujú bezbranným. Keď kradnú našim deťom dôstojnú budúcnosť, keď sa tvária ako ochrancovia duchovných či tradičných hodnôt, ale pritom šíria nenávisť. Tento model financovania a jeho pokračovanie berie cirkvám slobodu. Je to tak povediac cena za ich mlčanie v čase, keď ako spoločnosť potrebujeme počuť pravdu a cítiť spolupatričnosť a solidaritu. Kupovanie času týmto spôsobom pripomína práve to pokrytecké kupovanie odpustkov, ktoré si v čase reformácie všimli reformátori a na ktoré tak jednoznačne poukazovali. Namiesto životnej praxe a jej zmeny a namiesto pokánia si ľudia odpustenie kupovali. Toto nechceme. Hľadajme preto iné zákonné cesty, ako podporiť cirkvi a náboženské spoločnosti. Nájdime silu realizovať tento ideál nežnej revolúcie a oddeľme naozaj štát od cirkví. Cirkvi to sme my všetci, nielen biskupy, farári, farárky či kazatelia. Pomôžme takto spoločne nám samým, aj cirkvám a náboženským spoločnostiam, nájsť slobodu, aby sme vedeli a mohli žiť v pravde. Bez podplácania, ktoré nás oberá o sílu prorockého hlasu, práve dnešný model financovania a jeho pokračovanie o túto slobodu cirkvi a náboženskej spoločnosti okráda. Preto nepočuť ich hlas vtedy, keď to je také potrebné. Menia sa tak na soľ, ktorá stratila chuť a už je na nič. Hľadajme a nájdime lepšie riešenie. Ďakujem.